Čauko, Alko, tu je Karstin. Vítam vás pri hre Drakensang Online. Dneska si dáme taký krátučký dielik o tom, čo vlastne v Drakensangu je nového. Máme tu novú štvrtú postavu, na ktorú sme sa tak strašne tešili. Áno, je to trpaslík. Tu ho máme, Paromechanicus, klikneme na ňo a tu máme aj o ňom stručne niečo vypísané. Ako ho môžete získať? Môžete ho získať i hneď, ak máte prémiový účet. Tí, ktorí prémiový účet nemajú, musia si počkať, pokým táto testovacia doba skončí a bude aktuálna aj pre ostatných hráčov. Ostatní hráči túto postavu potom môžu získať, keď nahrajú na niektorej postave level 35. Je to také divné, sa mi zdá, ale však to mám z tých informácií, ktoré tu boli vypísané. Nevadí. Táto trieda, alebo táto postava sa dá aj zakúpiť i hneď za 5 eur. Tedy nemusíte na nič čakať, môžete si ju hneď vyskúšať. Čo sa viaže k tejto postave? K tejto postave sa viaže aj mini eventík. Začína pre túto postavu od levelu 10. Tento mini eventík trvá 6 týždňov. Pre tí, ktorí už majú premiový účet a hneď si dali túto novú postavu. Pre tých, ktorí túto postavu získajú neskôr, majú potom na doplnenie toho eventu 4 týždne. O čom je vlastne ten event? Je to o získaní odmien. Po 10. leveli získa tvoj účet nejakú odmenu a potom po ďalších 5 úrovniach. Ukážeme. Klikneme na spoločenstvo. A túto máme ten eventík. Ako vidíte, sú tu zaujímavé veci. Ponúka. Túto odmenu môže získať aj iná postava. Stačí len prepnúť na ňu. No a ohľadom tohto mini eventu je asi všetko. Toto je taký kratší diel, len aby som poukázala na to, že je vlastne nová postava. Veľmi sa na ňu teším, kedy si ju aj ja vyskúšam, kedy si vyskúšam jej schopnosti, jakú mám výzbroj a všetko okolo toho. Tak sa s vami lúčim a uvidíme sa v ďalšom dieli. Bye bye!